Tak opakovaný štart sa nám podaril, Matúš, ideš. Áno, áno, sledujeme ženy, Hrabovec na trati. V mužskej kategórii sme videli rôzne špekulovania taktické zozadu s vodou. Babi z Hrabovca, aj. Asi o taktiku nejde, skôr ide o nejakú technickú poruchu na stroji, ktorý nám stále nejde. Asi to máme neplatný pokus, neplatné, veľká škoda. Tak.